Máme tu novinku z Temu od Kostkova na čerešne. Funguje geniálne. Môžeš tu ukázať, jak to vypadáva z toho. Dávam to tak vlastne, že dávam to tou dierou dole a snažím sa nastaviť toto na to srdiečko na vrch, na špičku. A vystrelí kôska bez problémov. A vôbec to netrvá ani dlho. A sú z toho takéto pekné čerešne, vlastne je len jedna malilinká dierka. A ide to ľahko, super. Odporúčam, perfektný produkt. Akurát treba ale to obaliť, lebo je to taký debilný plech a pricíkáva sa to ruka do toho. Takže takto nejakú rukoveď tomu treba spraviť. Ale super produkt.